Dobrý deň, tu Kamil Palčo. Zaoberám sa vývojom elektronických zariadení. LED predradník. Čo je to LED predradník? V súčasnosti sa rozmáha alebo používa sa pri osvetľovacej technológii polovodičové LED diody a práve LED predradník je je dôležitý komponent LED osvetlenia. Keď si zoberieme LED svietidlo, to pozostáva z dvoch modulov. Jeden modul je samotný LED modul, na ktorom sú osadené LED diody, a druhý modul je napájací zdroj alebo napájač LED modulu a možno ste už počuli názov LED driver alebo napájací zdroj pre LED. Najviac sa zaužívalo, podľa normy to nie je celkom jasné, ako názvoslovie by to malo byť, ale najvystižnejšie po slovensky je to LED predradník. Čiže v podstate LED predradník je dôležitý komponent z LED osvetlenia. Zabezpečuje, ako som spomenul, napájanie LED diód zdrojom konštantného prúdu a súčasne zabezpečuje bezpečnosť celého svietidla. LED predradník je teda napájací zdroj pre LED svietidlo a je to v spínacom móde, čiže je to spínaný napájací zdroj, vysokofrekvenčný, radovo 100 kHz je pracovný kmitočet, aby účinnosť tohto napájacieho zdroja bola čo najvyššia. Už poznáme klasické napájacie zdroje, ktorými sa napájajú rôzne elektrozariadenia. Tieto zdroje sú zdroje konštantného napätia a LED predradník je typický tým, že je to vlastne zdroj konštantného prúdu. LED diody potrebujú pre svoju správnu činnosť konštantný prúd a vlastne ten LED predradník to zabezpečuje. V súčasnosti existujú také dve základné topológie, ktoré sa používajú na LED predradník. Prvá topológia je jednočinný napájací zdroj, tzv. Flyback menič, a druhá topológia je dvojčinný napájací zdroj a je to LLC rezonančný menič. Ako som spomenul, jednočinný flyback menič je pomerne jednoduché zariadenie. Je určený hlavne pre výkony do 100 W a keď chceme ísť na väčšie výkony, tak vlastne použijeme dvojčinné zapojenie, ten LLC rezonančný menič. S tým sa dokážu radovo stovky W, radovo 500-600 W LED moduly napájať. Keď porovnáme tieto dve topológie, tak ako som povedal, flyback menič alebo jednočinný spínaný napájací zdroj je v podstate veľmi fenomenálna topológia, lebo je jednoduchá a účinnosť tohto meniča je pomerne vysoká, 89%. Keď si to porovnáme s LLC rezonančným meničom, ako sme spomenuli, to dvojčinný menič, že má dva spínacie prvky a tam je účinnosť radovo 92 až 93% vyššia, ale keď to porovnáme naspäť, tak vlastne flyback menič obsahuje radovo takých 32-33 komponentov, súčiastok, a keď si to zrovnáme s rezonančným meničom, tak ten obsahuje minimálne dvojnásobný počet súčiastok. Čiže v podstate je to cena. V súčasnosti, keď sa pozrieme na LED osvetľovacú technológiu, tak zistíme, že najviac používané LED svietidlá sú radovo desiatky wattov. Také 40-60 W svietidlá sú vlastne z hľadiska distribúcie svetla, z hľadiska rozmerov a vyšiek miestnosti alebo exteriérových rozmerov asi ten stred, ktorý sa najviac používa. Teda
Flyback Manage je geniálny aj v tom, že v podstate sa najviac v osvetľovacej technológie sa v tej Gaussovej krivke blíži k vrcholu, teda odhadujem, že takých 80 až 90% osvetľovacej technológie je napájané Flyback Managom. Flyback Manage. Pomer cena-výkon, už som naznačil, je tam excelentne dobrá. Sú to pomerne lacné komponenty s pomerne slušnou účinnosťou, pričom životnosť alebo technická životnosť takého meniča môžeme rátať okolo tých 30 000 hodín štandardne. Táto životnosť sa dá zvýšiť asi na dvojnásobok za cenu použitia kvalitnejších komponentov alebo spoľahlivejších komponentov, hlavne výstupné kondenzátory, kde namiesto klasických hliníkových elektrolytických kapacitorov môžeme použiť buď tantalové alebo polymerové kondenzátory, a taktiež usmerňovacia šotky dióda sa dá nahradiť silikon-karbidovou diódou. Vtedy technická životnosť Flyback Managea vzrastie asi radovo na 60 až 70 000 hodín, ale cena sa minimálne zdvojnásobuje. Čiže v podstate tá korelácia ceny a technickej životnosti sa trošku rozchádza. Čiže v podstate tie klasické Flyback Manage sú najviac v súčasnosti používané. Keď sa vrátime ešte k LLC rezonančným meničom, tak v podstate keď používame v priemysle nejaké bajlampy, kde sú radovo 150, 200, možno i 300, 400 W, tak tam už sa hodí dať LLC rezonančný menič. Aj z hľadiska účinnosti, aj z hľadiska príkonu. Flyback menič. Ako som spomenul, je to jednočinný menič, čiže to obsahuje jeden spinací prvok, je to väčšinou MOSFET tranzistor, že unipolárny, vlastne ktorý spína primárne vynutie transformátora, a to v dvoch taktoch. Ako taký dvojtakt. Hej? V prvom takte sa vlastne nakumuluje energia do jadra transformátora a v druhom takte sa odpojí tranzistor a nakumulovaná energia sa demagnetizuje do výstupného kondenzátora, kapacitora a do zaťaže. Čiže v podstate počas tej demagnetizačnej druhej fázy sa poprvé nabíja akumulačný kondenzátor na výstupe a súčasne sa napájajú LED moduly. Pričom pri tej prvej fáze, keď sa magnetizuje jadro transformátora, LED moduly sa napájajú z akumulovanej energie v výstupných kondenzátoroch. Čiže takto funguje Flyback Manage. U takéhoto meniča, takého jednoduchého meniča s dvomi fázami je dôležité, aby ten spínací tranzistor bol dimenzovaný na pomerne vysoké napätie. On sa dimenzuje minimálne na 800 V a v súčasnosti sa používajú radovo 900-950 V tranzistory s prírazným napätím. V podstate na tom tranzistore sa objavia počas tých dvoch fáz tri také základné úrovne napätia, ktoré sa sčítavajú. Prvá úroveň napätia je usmernené vstupné napätie, čiže 230 V, keď usmerníme, je to radovo 320 V. Potom sa na to pričítava v demagnetizačnej fáze reflexné napätie zo sekundárnej strany, čiže reflexné napätie z napájania LED diód, a to sa vlastne násobí pomerom počtu zavitov primárneho a sekundárneho vynutia. Čiže je tam radovo nejakých 200 až 250 V naviac. A súčasne v demagnetizačnej fáze, keď sa vypne tranzistor, objavia sa aperiodické kmity, ktoré majú výšku tiež radovo 200 až 250 V, a tieto kmity spôsobí rozpylová indukčnosť transformátora. Je to vlastne indukčnosť,
z ktorej sa energia neprenáša do sekundárneho vynutia, ale ostane v podstate na vstupnej strane. A vlastne táto indukčnosť sa nejakým spôsobom vybíja a tá spôsobuje tie aperiodické kmity. Tieto aperiodické kmity sa tlmia obvodom snaber, čiže tlmič. A práve tento cyklus spôsobuje najdôležitejší faktor, čo sa týka spoľahlivosti meniča, lebo vlastne ten tranzistor je veľmi napäťovo namáhaná súčiastka a to je vlastne taký základný pilier celého meniča. Čo sa týka spoľahlivosti celého meniča, tak to vám poviem v budúcom príspevku, čo vplýva na spoľahlivosť celého meniča, playback napríklad. Dnes by som predstavenie LED predradníka skončil s tým, že to zhrnem v krátkosti. LED predradníky sú vlastne dve známe topológie. Prvá je playback menič, druhá je LLC rezonančný menič. Najviac používaný je playback menič vzhľadom k jeho jednoduchosti, k jeho cene a jeho pomerne slušnej účinnosti. A taká doplnková technológia pre väčšie výkony a lepšie účinnosti je LLC rezonančný menič. Pri samotnom playback meniči by som spomenul ešte niektoré obvody, ktoré sa používajú na skvalitnenie samotného playback meniča. Prvý je Power Factor Corrector. Je to obvod, ktorý aktívne koriguje power factor. A druhé zapojenie je tzv. Primárne snímanie prúdu a napätia na LED diodách. Štandardne je používané sekundárne snímanie, čiže vlastne ten prúd a napätie sa sníma priamo na LED moduloch a vlastne odchýlky sa dávajú cez optočlen na primárnu stranu riadiacemu obvodu, ktorý to jednoducho reguluje. A pri primárnom senzingu alebo pri primárnom snímaní týchto hodnot deje sa to nepriamo, čiže deje sa to cez pomery, napätie sa sníma cez pomery transformátorov, pomery vynutí transformátora a prúd sa nepriamo vyhodnocuje z prúdu tečúcim spínacím tranzistorom. Tu je trošku menšia regulačná schopnosť, ale pre LED účely, pre osvetľovanie LED diodami je pomerne slušná a táto výhoda primárneho snímania nám dáva, že vlastne nám klesne počet súčiastok radovo 20 až 25%, čiže keď som spomínal, že nejakých 32-33 komponentov obsahuje playback menič, tak playback menič s primárnym snímaním obsahuje nejakých 23-24 komponentov, čo zase znižuje cenu. Prvé som spomenul ešte aktívny power factor korektor. Je to veľmi slušný obvod, ktorý nám vlastne zabezpečuje to, aby tento menič dával čo najmenej reaktívnej energie naspäť do siete. Čiže vlastne nám to v úvodzovkách čistí sieťové napätie a súčasne, keď použijeme obvod aktívneho power factor korektora, tak vyslovene nám vypadnú vstupné kondenzátory, ktoré tam v podstate nemôžu byť. A tieto vstupné elektrolytické kondenzátory majú najväčší vplyv na spoľahlivosť celého meniča. Čiže tým pádom použitím takého obvodu, okrem toho, že získame v úvodzovkách čistejšiu sieť, tak súčasne sa nám spoľahlivosť zvýši takmer o radu. Takže k LED predradníkom na dnes je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám pekný deň.